Dobrý deň študenti, tak v tomto dnešnom videjku vám ukážem, ako si stiahnuť a nainštalovať program OpenOffice. Je to veľmi jednoduché. Otvorím si internetový prehliadač, napíšem si OpenOffice stiahnuť, stlačím Enter. A hneď na vrchu mi vypisuje Apache OpenOffice, slobodný otvorený kancelársky balík. Tak si to otvorím. A tu si nájdem, chcem si stiahnuť Apache OpenOffice. Kliknem na to. Otvorí sa mi takáto žltá stránka, kde sa stiahuje program. Tu nebude meniť nič, čiže Windows Exe, Slovak 4.1.8. Kliknem stiahnuť úplnú inštaláciu. Tak a tu na počkam. Tu na chvíľočku počkam. Pokiaľ sa mi odráta čas. Niekedy sa stane, že sa vám zasekne, že tento čas vám tu zostane na 5. Vtedy si urobte len takú jednu vec. Dajte si obnoviť stránku. Hej, to znamená, vľavo hore stlačíte načítať túto stránku ešte raz, načítate a tam už potom uvidíte, že vám ten čas odratáva 5, 4, 3, 2, 1. Mne to teraz urobilo veľmi rýchlo, takže otvorí sa vám takáto tu taký rámček, v ktorom sa vás pýta uložiť tento súbor, tak áno, vy si to dáte uložiť. Kliknem. No, a teraz. Buď na vašom počítači sa to urobí automaticky, že sa to uloží do stiahnutých súborov, alebo môže sa vám to urobiť tak ako mne, že sa opýta, že kde to chcem stiahnuť. Hej? Tak ja to takisto chcem stiahnuť do stiahnutých súborov alebo prevzatých súborov. Čiže tu si iba kliknem prevzaté súbory a dám si uložiť. A teraz musím počkať nejaký čas, predsa len je to 130 MB, čiže trošičku to trvá. Trošičku to trvá. Toto si dám dole. No ja sa idem do tých stiahnutých súborov teraz pozrieť, či už to tam mám uložené. Takže otvorím. Nájdem si preuzaté súbory. Vy môžete mať stiahnuté súbory. No a teraz už vidím, že mám to hneď hore. Apache OpenOffice 4.1.8. Čiže dvakrát na to kliknem, ako keby som otváral nejaký súbor. A teraz sa ma opýta, chcete spustiť tento súbor? Áno, dám si spustiť. No, a tu už pokračujete iba podľa toho, čo sa vás pýta, čiže ideme ďalej. Áno, inštalovať. Počkáme, kým sa táto aplikácia nainštaluje. Môže to trošku trvať, lebo predsa len je to veľký súbor. Vidíte, že teraz mi to zmizlo, ale ono stále sa niečo deje. Tak, vypočítava sa potrebné miesto. No a ideme zase, dáme ďalej. No,
inštalovať túto aplikáciu pre každý, kto používa tento počítač. Áno, meno používateľa, tam si môžete dať čokoľvek, organizáciu si písať nemusíte, takže ideme ďalej. Tu si dám typická, čiže toto nechám, dám si ďalej, vytvoriť odkaz na pracovnej ploche, áno, ja to nechám zaškrtnúť, lebo chcem mať ikonku na pracovnej ploche a dám si inštalovať. No, a teraz zase musíme trošku počkať, kým sa to nainštaluje. Táto rýchlosť závisí od toho, aký máte rýchly počítač, aký Windows používate. Mne to bude trvať trošku dlhšie, pretože mám tu Windows 7, je to pomerne starý Windows. To nejak neurýchlite, buď vám to pôjde rýchlo, alebo vám to pôjde pomalšie ako mne. Ako sa mu nechce. Ono teraz v podstate, keď sa to nainštaluje, tak zase pokračujete iba podľa toho, čo vám tento rámček dole píše. Hej. Čiže ak tam píše ďalej, alebo ak tam bude napísané dokončiť, tak idete podľa toho. Ale tak pozerám, že začalo to už pracovať pomaličky. Tak sa možno, že aj dočkáme. Vidíte, že sprievodca inštaláciou úspešne nainštaloval OpenOffice, tak tu stlačíte už iba dokončiť. Tak a je to. No a ja teraz si to môžem otvoriť, pretože to prvé otvorenie. Takže ja si to nájdem sem, takže otvorím si to. No väčšinou to prvé otvorenie musíte prejsť cez také tabuľky.
Presne tak, no. Presne toto. Toto by sa malo stať iba prvýkrát, hej, pri prvom otvorení. No a teraz záleží od toho, že čo si chcete. Či chcete textový dokument, alebo toto. Hej. Takže vidíte, stačí tam na to iba kliknúť a vyskúšame to ešte raz. Tak, hej, čiže tu si kliknete na čo chcete. V našom prípade to bude asi prezentácia. Tak a idete zase ďalej, vytvoriť, tak ste v prezentácii. Dobre, záleží naozaj od toho, že či si vyberiete textový dokument, prezentáciu alebo zošit. Tak to je všetko. Dovidenia.